Ale by to mohli pustiť. Ideme poslať. 30. Ku krásnemu jubileu vám v mene Stivete Bužarnovica a fanúšikov plochej drahým srdečne blahoželáme a prajeme do vás zdravia do vašich rokov. Najlepší pretekár je len dostaný víťazom 20. ročníka memoriálu Ladislava Andriáša, ale zaistí si tak nejme postupnú si hádru jazdy. Ďalší 10. jazdy poradí aktorujú dvojnosti, ktoré môže aj dnes prísť regionálne rozvedenie zdravotné. Tak vo prvých asi najdôležitejší pravidelnú respektíve povinnosťou je povinné nosenie ochrany horných dýchacích ciest, či už rúško, šalša, práve iná alternatíva. Štvrtá dráha Žoky podľa značného dispečera číslo 13, Jan Matrčesko a piatá dráha na Jan Thank you.
kg Česko, tretí. Do cieľa nám prišla štvorica pretekárov v poradí 3, 6, 9 a 21. Štartové číslo 3, David Pacala je Slovensko v tejto jazde. Thank you.
stojate na druhom mieste. A v 19. Tady Ondra, no tamhle, ten v tom zeleným v nájezdu mi ukázal červený. Poriadny adrenalín, tak keď ti za jazdy noha odpadne, ani nechápaš. A semifinál. A juniorka? A tam je poradie nasledovné. Na treťom mieste memoriálna výsloha Eliáša, tento rok skončil pretekár z Česka, Petr Kulpa. Na výsloha výsloha pretekára Eliáša, tam je Eliášová. Pretekár Daniel Klima. Ja, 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 ja
Južo Franc. Také sa čumpa, priedná Daniel Turina a zlato Jovoj Kran. Poličia republiky juniorov. Ja, Michal. Šampionáte juniorov Slovenskej republiky skončil vonejší obhajca titulu Dadej Pacolaj. Opäť pohár, ktorý je mistrom Slovenskej republiky juniorov pre rok 2020 sa stal Jakub Valkovič. Takže skupinu výsledky pre prekvěstečky šampionátu juniorov. Samozrejme aj my na Slovensku. Smiejte sa, kľúci! Budeme dekorovať do výsledkov medzinárodných majstrovstiev Slovenskej republiky. Na bronzovej priečke sa umiestnil pretekár z Česka Daniel Klíma. Priečke dnes skončil pretekár opäť z Česka Petr Hlupáč. Takže ste si vzali dve kombinézy. No nebavíte mňa. Jo! Memoriálový na bronzovej priečke skončil Daniel Klíma. Niekomu to ušlo. Takže poznáme víťaza a držiteľa titulu medzinárodného majstrovstva na pokyn na 20 Jozef Franc. I vám ďakujem.